Dobrý večer, milí diváci. Aj dnes pre vás máme troch skvelých hostí. Herca, speváka a pre Slovensko veľmi netradičné povolanie námornú dôstojničku. No. Tak, som rozmýšľal, či viem nejaký námornícky vtip. Jeden ma taký napadol, nie je moc námornícky, ale mne sa páči, že manžel sa pýta manželky. Hory alebo more? A manželka, vyberáš novú dovolenku? Nie, vôňu na hajzel. Milí diváci, už privítajme prvého hostia, ktorým je herec Matej Lando. Dobrý večer. Tak. Pohodlne sa daj. Ahoj. Chceš sa napiť už? To je vodka? To je vodka s borovičkou. Výborné, dobré. Taký mix. Mix neskoro večer. Vodka s borovičkou. Daj si. Dnešné neskoro večer je trošku... Je také výročné, lebo aj ten druhý host, čo príde, má také výročie. Ale viac menej aj ty máš také výročie. Neviem, či o ňom vieš, ale je to, že... Áno. 50 rokov... Na javisku. Áno, to je pravda. No. Je to neuveriteľné, ale je to tak. Ako, máš len 40, lebo... už 50 rokov na javisku. Toto si mi zobral z jazyka, že mal som minus 10, keď som začínal. Nie, je to pravda. Koľko si mal? V apríli 74 som prvýkrát vlastne stál na javisku v hre Pirandella Sicílska komédia. To bolo kde? Na Novej scéne? To bolo na Novej scéne v režii Jaja Pálku a to bolo tak, že vtedy tam moja mama, ako viete, možno mnohí, je herečka, úžasná to žena, má 92 rokov. A ona v tom predstavení hrála a to bolo predstavenie o tom, že kde Liola, ktorého hral úžasný Stano Dančiak, mal 3 deti s 3 ženami. A vtedy, a to mali byť takí 10-roční chlapci, a vtedy Julius Vašek, tiež úžasný, skvelý herec, bol asistent réžie. Ano. A povedal on máme, že Eva, však ty máš syna, však doveď Maťa, spýtaj sa ho, či by chcel. A to bola taká beztextová rola, ktorú sme tam len tak pobehovali po javisku, že či by si chcel zahrať, že však aj ho dovedieš do divadla, aj si ho potom zoberieš, lebo keby sme brali niekoho iného, je problém s babysitterkou, musí ho niekto doviesť, odviesť a tak ďalej. Ja som sa samozrejme akože tešil a som to bol veľmi nadšený. A čo sa budeš čudovať, že ten druhý syn z tých troch ešte bol Andy Kraus. Predstav si to. Neviem, či sa poznáte. Z videnia. Videnia, hej, no. No a to teda... Ani on nemal text? Toto, nie. Ešte, že tak, lebo neviem, či vedel po slovenskému vtedy. No a toto malo premiéru v apríli 74, takže áno, teraz bude 50 rokov. Čo, krásne. Nie, lebo potom bolo, aby sme to len takhle preletili, bolo Martinské divadlo, nemyslím? Tak potom samozrejme bolo najprv základná škola, potom gymnázium, potom VŽMU, potom Martinské divadlo. Martinské divadlo. Potom chvíľočku Nová scéna, len potom vzniklo divadlo Astorka Korzo 90, sa rehabilitovalo Korzo, ktoré zatvorili komunisti v 70. rokoch, tak prešlo takou rehabilitáciou, vzniklo divadlo Astorka Korzo 90. A odvtedy? Tam. A odvtedy vlastne od 1. júna 1990 som členom divadla Astorka. No, dlho tiež už. Je to šialené, no. Mm-hmm. 34 rokov. Hej. To tiež 34 rokov. No, keď... Ďakujem pekne. Tichšie, lebo zlakne sa, vieš, že starší človek predsa len nie. No. Tak jemne. Musím sa napiť. Napiť sa. Už som vyčerpaný. No, tak to bol Matej Lando, ďakujeme. Kto je ďalší? Ďalší je Peter Nac. Počkaj, musím si zaaretovať soličku. A dobre, lebo som skoro spadol. Dobre, by sa nezlomilo. No, počkaj, ale ja sa rád pýtam vždycky ľudí, ktorí sú naozaj také dlhú dobu v tom divadle. A ja viem, že to prostredie divadelné a tie situácie nejaké proste počas predstavení, okná, brepty a takéto. Máš také, ty zbieraš takéto príhody, alebo... Nepíšem si ich, ale pamätám si mnohé, či už aj z Martinského divadla, alebo z Novej scény, ale hlavne naše posledné predstavenia v Astorke, tak bolo jedno také populárne, ktoré bolo úžasné.
boli to Gorkého meštiaci, ináč sa to volalo Scény z domu bez Semenovcov, to premenoval pán režisér Roman Polák. A to bolo úžasné predstavenie, ale najzabreptovanejšie v histórii divadla Astorka. No. Ja som odišiel z vysokej školy v tom predstavení, som prestal študovať a moji rodičia, Zorka Kolinská a Lajko Moravčík, boli z toho strašne nešťastní a ma tam lámali, lebo som sa vrátil na tú školu, celý taký dialog okolo toho bol a ja som nakoniec povedal, dobre, tak sa teda vrátim na tú školu, začnem znova študovať. A Lajko mi tak chytil takto ruku a mal povedať, že syn môj, som rád, že takto rozprávaš. A ja som tam mal slzy v očiach všetko a on mi tak chytil ruku a povedal, syn môj, som rád, že takto rozpáraš. Keďže Lajko Moravčík mal také vlasy tu ešte, na rozdiel odo mňa, takú čuprinu sme to volali a to boli jeho prirodzené vlasy, tak náš masker vymyslel, že aby som sa podobal akože na svojho otca, tak mi lepili takú čuprinu sem do stredu. A to bola taká čuprina, že to takto malo, to, takto to malo byť akože učesané. Áno. A tam boli strašné situácie, kde som sa bil s Ďurom Kemkom v jednom obraze. A jak sme sa pobili, ja som ostal ležať, neviem, či si to mám lahnúť, ja som ostal ležať na takom koberci, tam boli diváci a som sa takto prekotúlal a zistil som, že tá čuprina, už to bola druhá tretina predstavenia, že tá čuprina mi sa odlepila a ostala na koberci. A teraz diváci, ešte tak som sa takto nahol, zobral som si tú čuprinu a prilepil som si ju naspäť. Ano. Lenže ja som si ju prilepil naopak. No. To bolo strašné. Som vyzeral jak Hitler, vieš. A všetci, keď na mňa pozerali, tak samozrejme všetci do smiechu okamžite sople z nosa. To bolo šialené. No. A potom ešte som mal také nohavice, kostým, a teraz, keď sme sa bili s tým Ďurom Kemkom, tak padla stolička na zem a takto trčala tá jedna noha. A jak ma on sotil, tak sa mi tá noha stoličky dostala túto do vrecka a rozpárala mi tie nohavice odtiaľto až potiaľto. Komplet, také, jak sukňu, keby som mal. Lenže ja som mal také súkromné, trenierky? Vlastné trenírky Playboy. Vieš, také záčiky. A dobová hra. Nič iné sme nečakali ani. No tak to proste a mnoho, mnoho iných vecí. Teraz máš aké? Neprezradím. Barbie. Neprezradím. No prosím ťa pekne, to som sa chcel opýtať, keď si tu bol teda dávnejšie, tak neviem, či ešte stále to funguje, lebo ja viem o tebe, že vy ste bola taká dobrá partia, že ste si kúpili spolu drevenicu herci, alebo teda nejak tak zaobstarali, tam ste chodívali. To ešte funguje stále, keď hovoríme o tých kolegoch herci? Keď už hovoríš, keď sa bavíme o tých výročiach, tak teraz na jeseň v novembri bude 40 rokov, čo som kúpil tú chalupu so spolužiakmi, sme boli vtedy, piati sme ju spolužiaci kúpili na Kysuciach. Áno. Pozdravujem na Kysuce mojich fantastických priateľov z Lutíš, úžasní sú to ľudia, skvelí všetci. Ale to boli herci všetko, alebo nie to boli kamaráti? No viac menej, tak Maroš Gajšberg s Peťom Šimunom to mali skôr, oni to kúpili v 77. A našu chalupu kúpil Leopold Haverl, len žiaľ nemal tam moc čas chodiť. Tak dal avízo Peťovi Šimunovi a Peťo Šimun k nám prišiel do školy a povedal, či to nechceme kúpiť, tak sme to kúpili piati. Ale potom sa nakoniec tí štyria moji spolumajitelia odhlásili a nakoniec už to teraz mám len ja. Ale chodívať. Ale chodívam, tam sa najmä. No. Tam sme zažili milión. To by sme mohli mať reláciu na 8 hodín, keby som mal všetky tie zážitky tu rozprávať. Chcete zážitok z chalupy? No tak ty si asi narážal na tie hry, čo sme tam hrávali. Ale také publikovateľné daj. Tak my sme kedysi dávno, ja som toto už spomínal, ale veľmi dávno, takže môžem to teraz povedať znova. S kamarátom Peťom Šumerom nakreslili také špeciálne človeče nezlobstie, to bolo také veľké, ako pol stola, kde boli také rôzne špeciálne polička, že keď si šlapol na poličko, musel si jedno celé kolo spievať, a to keď hrali šiesti, tak si spieval aj 5 minút nejakú pesničku, alebo si musel robiť drepy, alebo potom si musel vypiť poldeci, ale hlavne sa to hralo o tresty. Áno. A každý trest trval 24 hodín. Aha. Podľa toho, keď sme sa dohodli, a keby si ten trest nesplnil, ergo by si niekomu povedal, že toto je trest, to nie som ja naozaj taký blázon, tak by si tiež platil pokutu. Uh-huh. A to sme sa dohodli, že buď pokuta bola, neviem, 100 korún, alebo fľaša borovičky, alebo čo. No, a my sme to doniesli na drevenicu s kamarátom a hrali sme asi 5 partií.
A úplne sme zabudli na to, že na druhý deň má prísť poisťováčka zo slovenskej poisťovne nám poisťovať tie drevenice. Tie drevenice, aha. A my sme úplne zabudli, že ona má prísť. A sme hrali tresty, kde prvý trest vyzeral tak, že prichádzala tá pani z poisťovne peši, na takých malých štekloch, pritom tam bolo potiaľ to blato v lese a podobne, lebo ona si myslela, že ide k hercom, že vystúpi z auta a vôjde do drevenice. Nevedela, že pôjde hodinu peši lecom, bo tam sa nedalo ísť autom. Tak prichádzala na to, sme to volali takže námestie, čo máme medzi tými chalupami. A prvý trest mal kamarát Vlado, ktorý sa musel postaviť na taký peň, kde sme rúbali drevo, taký náton sa tomu hovorí, a buchnúť toľkokrát do kýbla plechového, koľko je hodín, a zaspievať nejakú českú pesničku. A práve bolo 12 hodín, takže on do toho búchal 12 krát a spieval okolo Hradce, malý zahradce. Ona tak kúkala a to ja som, a Milan, ktorý bol doviesť, tak no, my sa tu tak zabávame. No, to vidím, dobre. A vošla do pitvora k Marašovi a Peťovi Šimunovi a tam som išiel ja, druhý nárad, spisovaní dotazníka o drevenici. A ja som mal trest, že po každej vete sa musím zasmiať. A štvorstranový dotazník sme vyplňovali. Halo. Zašli sme do tej kuchyne Marošovej a ona si sa zadla, že no tak meno, Matej Landl. A kúkla na mňa. Adresa Vajnorská 428 Bratislava. A štvorstranový dotazník. Tak ma definitívne podľa mňa zadelila, že to je debil, proste, že som blázon. A vyšla z toho pitvora von. A pýtala sa, že keď sme ten dotazník dokončili, že a často vám to vykrádajú? A bola tam Anina, nesmela hovoriť, teda musela všetky samohlásky hovoriť A. To sa zhrávali také deti, že Baďa má hovárať A, ja som sám prašiel rád a Valma rád sám tá s vama, že mážem rozpráva táta vťapa. A to sme mali na trénovaní a ona mala toto, že musela všetko hovoriť A. A ona pýtala, že a často vám to vykrádajú? A Anina povedala, Ana! Často nám tá vakrádaja. A nám mala zmazla plánová bamba. Takže... A veľmi, veľmi sme sa všetci čudovali, že nám to poistili. No. Tak sa bála to nepoistiť. Čo by sa stalo, no? Týmto ju pozdravujem. To je bolo nejaký rok 91, alebo tak nejako. No. Ja som chcel na záver, aby sme odišli od toho divadla, teda to súkromie trošička a tak. Manželka, vy ste sa zoznamili také za takých nejakých tak podivuhodných okolností, nie s manželkou? To je boha. Čo? Koľko to rokov? Milión bulvárnych článkov. To už bolo o tom? Tak už teraz nie, ale vtedy, keď sa to stalo, no, je to, my sme spolu 22 rokov sme spolu. Vy viete? To vie. Áno. A díky, že ste to prezradili. A von! Áno, je to pravda, zoznámili sme sa pri autohavárii, našťastie sa nikomu nič nestalo. Bola to búračka? Bola to havária. Bola to havária pri PKO. Ona do teba? Vtedy stálo PKO a tam som ja dával prednosť električke, lebo som odbočoval do PKO a ona neubrzdila, narazila do mňa zozadu plechy pokrčené. Našťastie sa nikto nezranil. A odstedy čo? A tak sme ostali spolu. No krásne. Romantická príhoda. No a už len... Už len na tie deti teda som sa pýtal, že tri a že či no, teda ako čo? Robia. Ako či ďalšie robia. Nechceme? Nie, už. Neblázni. Že čo robia teda? Jakub je strihač a kameramán v Markíze. Blízko to má, áno. Povolaniu. Jojo robil strednú grafickú školu, ale tiež zároveň je... Trošku? Proste, on odjak živa chcel robiť hasiča záchranára. A? Takže je hasič práve teraz je na takom sústredení v Žiline. A popri tom, keď má tých 48 hodín voľno, tak robí také rôzne grafické veci pre jednu firmu. Tiež vidíš, čiže aj tam. A najmladší teraz maturuje tento rok. No a? Tak ten bol trošku nie? V mojich šlapajách. Hej. Tiež hral chvíľu v Hornej Dolnej, tak v takom komparze a potom si ho vybrali do chatárov. To bolo taká zaujímavá tiež situácia, že mňa zavolali na casting aj mňa a potom na druhý deň aj jeho, mňa nevybrali jeho áno. No, tak to len tak som. Ale nakoniec sa nerozhodol ísť na VŠMU, ale sa rozhodol, že ide na právo. No, veľmi správne. Uvidíme, ako to dopadne. No, však keby je právnik, môže hrávať. Viete, to je pravda. No, a keby vyštoval herstvo, nemôže byť právnik.
To je ináč pravda. No. Ale mohol by zahrať právnika. Ale zahrať by mohol dobre právnika. No, prosím ťa, už len na záver, len taká rýchla jedna téma. Idem už do nie, nie, ideme, za chvíľu bude akcia naša, vieš? No. Akože toto, jak tu máme vždycky nejaké akcie. No. Takže len téma je, že je horolezectvo, lebo neviem, či to viete. Že ty si horolezec. Tak to by... A trt, vidíš, nevie. Teraz machruj. Tak nepreháňal by som, no? Nepreháňal by som. No, to ste nevedeli. Nie som horolezec, ale... Si. My sme celý, ja celoživotne milujem Vysoké Tatry a vôbec prírodu ako takú. Samozrejme, aby bolo jasné, že nie som horolezec, ste tak do obťažnosti maximálne 4. Že nie sú to nejaké previsy alebo niečo. Ale máš tým normálne naviazaný. Mačky nie, lebo to bolo v lete. Áno. A normálne si naviazaný, máš lano, príľbu, helbo, teda príľbu a ideš proste, štveráš proste po tých stenách takých. S mojím fantastickým horským vodcom Peťom Tomkom pozdravujem do Tatier. Peťo, ďakujem. On bol skvelý v tom, že proste tie prvé roky mi presne sledoval ruku, kam dám, kde mám uchyt, kam mám dať nohu a podobne. Čiže a bolo to veľmi, je to úžasný adrenalín. No a odtedy sme... Odtedy si horolezec. No asi 14 štítov dvojtisícových v Tatrách. No. To som si niekde prečítal o tebe a to ma napadlo teda, že teda v rámci nejakej tej našej hry by sme si mohli urobiť takú hru, že sme teda horolezci, horský vodca a horolezec. Čo chceš? Ja som čo? No čo vyber si, čo chceš byť? Tak potom ten horolezec. Horolezec, dobre, ja budem ten horský vodca. Dobre. Áno. A na obrazovke... Lana, všetko, sedá... imaginárne. Ja. Na obrazovke nám pôjdu nejaké slová, alebo konania, alebo také ja niečo. Robiť? A na striedačku ich budeme sa rozprávať, že lezieme niekde a musíš ich použiť... A už sme v stene, alebo ideme pod stenu? No, začíname. Takže od chaty odchádzame. No môžeme ísť od chaty, no. Dobre. A pôjdeme až úplne na vrchol? Uvidím, či vrchol nedosiahneme v základnom tábore už. Už tam je niečo? No hej. Dobre, tak dnes ideme na túru na ten Gerlach. Dobre, ano. Pán Landl, ste pripravení? Áno. Tak poďme, tak vyrážame od chaty. Ja som taký rád, že ste ma dobrali. Viete, ja som taký začínajúci horolezec. Áno. Ale ja strašne bojím, že spadnem. Nebojte sa, ste v dobrých rukách. Viete na mňa dávať pozor, prosím vás. Samozrejme. Áno, ale nie, kľud. Kľud. Tak poďme, teraz už začína troška stúpanie. Čo to je, zleteli orli z Tatry, tiahnu na Podolia? Recitovať máš. Aj. Zleteli orli z Tatry, tiahnu na Podolia. A ja s Petrom Marcinom... Ideme. Do Údolia. Do Údolia. Do Údolia, áno. Tak jak Podolia, Údolia. Do Údolia, áno. Ja som chcel obkročiť smíry. No. Prosím, pekne, nemáte náhodou špekáčku. Ale čo ste sa zblázili, však ešte sme len vyrazili, už chcete žrať. Žiadne špekáčky sa teraz nebudú robiť. Ale s horčicou by som to chcel, tú špekáčku. S horčicou alebo s kečupom. Ja počujem, nemusíte len nakričať. Dajme si teraz prestávku. Ja už mám toho chodenia plné zuby. Rozumiete? Ano. Prečo? Dokedy sa ešte budeme trepať, kým pôjdeme konečne do steny. No však už sme na stene, no. Je to strašne teplo. Ale no tak ja sa na to môžem, viete čo. Jasne, že vám je teplo. No teraz nie. Zabudol som si pod prsenku. Ale. A dal by som si kakao. Viete čo, už vás máte mama, pokrk. Najprv už pekačky. Kde sa dohodli, potom že budete kakao, mať aj pekačku, aj kakao. No tak už sme skoro hore. Ešte by som si tak, že to... Dobre, toto... To ja z tohto... Z tohto by som trošku si urobil také oškvarky. No, čo ste sa... Vy ste sa zblázili? Čo už máte výškovú chorobu, alebo čo? A viete o tom, že nás sledujú? Kto? Sledujú nás. Tam z toho lietadla. Áno. Vidíte, tam z toho lietadla nás zameriavajú a veľmi dobre vedia, že? Čo ste mi povedali o tej pandémii. Aha. Áno. A viete o tom, že tu máte čip? Kde? No tu máte čip. Čip? No, áno, a tu je Dale. Nás. Aj v Amerike. A tam je Dale. Áno. Nás predbehla. Gertrúda. Ja som taký šťastný, že som ju tu stretol. Ja som vedel, že tu budete, Gertrúda. Poďte s nami na Gerlach. Ona už ide dole. Z Gerlachu.
Áno? Áno, áno. To je zamilovaný syn. Úžasná, to je najlepšia horoleskyňa. Áno, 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 áno. To je tá, čo dosiahla ten vrchol v základnom tábore. Áno. Ona totiž to ano. Lezie ano? Ako taká baletka v tej sukničke. Hej, hej. Ako baletka. V tej sukničke? By si ju mal vidieť. Veď práve. V tej sukničke, áno. Práve v tej sukničke a liezla predo mnou. Aha. No. No kedy to ešte budeme prčať? No čak vieš, už ideme naspäť, no, za tú turistkou. No. Maťo, Lando! Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Peter Nač! Poďme sa zahrať, sa máš ten počet, nemusíš si zdaný vlastný svet. Poďme sa zahrať, radšej nikdy ak nie, šťastie musíš krajšie ten svet. Ahoj! Normálne mám trému. Trému máš? Takýto potlesk. Tak sme ťa opäť zavolali veľmi radi, lebo tak ty 40 rokov na scéne. Áno. A 65 rokov ako takých. A to ide strašne. To ide strašne. Ja ráno pozriem do zrkadla, no? Čujem, všetci nagy na scéne, na scéne. No. 40 roky na scéne. No. Ale nie, to strašne beží. No. Ale ja si to neuvedomujem až potom. Minule sme robili jednu televíziu a videla to nejaká moja česká stará kamarátka a napísala mi SMS-ku, že videla som ťa v televízii. Poď sa potkať na kafe. A podpísala sa, že ja, koza starých času. Tak si hovorím, dobré, ja budem na dveco, tak som povedal, veľmi rád. Ja, kozel starých času. A ona mi odpísala, ne, počkej, jako za starých času. Pozor na medzery, hej. Pozor na medzery, áno, áno, áno. A vlastne Katka Žbírková mi to pripomenula, pretože ona bola kedysi v mojom fanklube. Áno. Takže mi to pripomenula, že bude mať výročie, že mi urobí koncert. Pretože ona manažovala Mekyho Žbírku a keďže Meky už žiaľ nie je medzi nami, tak povedal, že to skúsi. A budeme mať veľký koncert v Lucerne v apríli, budeme mať veľký koncert v Bratislave. Áno. A niečo budeme hrať aj v Brne a tak. Takže to sa teším, lebo tie koncerty sa volajú 105. Ako Peter nad 105 rokov, ano. Vieš? Chápeš? Aha. Lebo kvôli tomu ja budem musieť zliesť z podstavca v múzeu. Ale koncerty... Tak ja neviem, či máme ešte pozývať ľudí na tie koncerty, lebo ja nemám taký pocit, že už tam ani čo. To už je vypredané. To už je vypredané. Ale príďte, príďte. Príďte aj tak. No áno, vypredané, no ale tak teda... neviem, kedy toto vysielame, ale ty už si asi mal, a keby nie, tak budeš mať. No tie narodeniny, tých 65. Áno, no však, ale to ja som rád, že pri svojom životnom štýle som sa dožil tak vysokého veku. Lebo tak... nie všetci muzikanti mali to šťastie, hej. No tak no. Je to taký, to cestovanie a tie po hoteloch, to nie je bohvie čo pre životný štýl. Ale ja som ti chcel teda pogratulovať. Ďakujem, ďakujem. No. Ja si myslím, že aj Maťo, my sme zo strašne silnej generácie. Hej. Hej, my by sme sa mali v podstate pre ďalšie generácie zaliať do liehu. Čo aj robíme, hej? Čo ale, aj robíme. Mauzoleum. Mauzoleum. My to robíme z každej večer. Ale ja neviem, no tak tu som sa pýtal, tá divadelná kariéra veľká, neviem, dá sa to vôbec povedať, vieš, za toľké roky tých koncertov a fanúšikov, že ja neviem, nejaký najzážitok, alebo najhorší zážitok, alebo najlepší koncert, najhorší fanúšik, alebo je také niečo, že aj si to tak v hlave niekedy premietal, alebo úplne to bereš, neviem, proste ale, deň za deň? Vieš čo, no, teraz práve na tých sociálnych sieťach cítim, že to publikum, poviem príhodu. No. Hovoril som to na koncertoch, že s vekom treba bojovať. A každý si myslel, že začnem hovoriť o tom, že chodím do fitka. Akože chodím, hej? Ale...
Ja mám priateľku, ktorá je trenérka fitness, takže ja musím chodiť, hej? Rozumieš? Ale, dobre, ale ja som povedal... K tomu sa dostaneme, no. Ale hovorím, že bojovať musíš aj tým, že sa zoznamuješ s technológiami. Treba byť moderný. A ja som si kúpil mobil, ktorý sa odomýka tak, že keď si odfotíš tvár, tak odtedy sa otvorí iba tebe. Ráno som sa dohodol, že ráno zavolám jednej panej z agentúry. Víš, jak reagujú? Ano. Hovorí, publikum z Reyes interpretu. Áno, áno. Vieme, odomýkal o čom hovoríme. Si a odomýkal. Odomýkal som. Nie? Ne. Kedy, no, okolkej sa to podarilo? Tak okolo 10. večer. Večer. Takže... Pozor, musíš rozmýšľať, že kedy si to dáš ako tú fotku, odomýkaciu, vieš? To musíš tak, že kedy chceš odomýkať. Áno, tak ja mám svoju fotku a ukážem to tak. No, zálohov. Zálohovanú. A čo som sa pýtal? Že... Ja nejaké tie nenaj... No, práve hovorím, že... Áno. Ťažko povedať, ale stalo sa mi, a tú príhodu strašne rád rozprávam, keď sme hrali v Prahe, v Lucerne, tak... ľudia spievali to a zrazu niekto hodil cibulu na pódium. Cibulu? Cibulu, takú velikánsku. A niečo bolo na nej priviazané. Si hovorím, no nejaká, vieš, akože provokácia. Si hovorím, niečo ako paradajka, radšej sa tomu nebudem venovať. A potom si hovorím, po koncerte som sa ticho prikradol a zobral som tú cibulu, už tam nikto nebol, lebo som si myslel, že to je niečo negatívne. Ano. Tam bolo napísané, že keby nebolo tvojich piesní, všetko by bolo k plaču. No, to je pekné. No, aké milé. No, krásne. No, takže, vieš, no. Je zvláštne, že ja mám fakt publikum, ktoré, jak hovoria, že ja som na vás vyrastala. Áno. A ja hovorím, to sa dá chirurgicky odstraniť. Ale sú hrozne zlatí. Ako, no, to vidieť na tých komentoch na sociálnych sieťach, že ja mám minimum tých nenávistných prejavov. Ale aj tak sa občas niečo nájde. No, no ale keď o tom veku sme hovorili, že priateľka je čo, fitnesska? Či čo, trénuje fitness? Ona trénuje fitness a aplikuje to na mne. Hej. Áno. Ja som taký prvý na rane. Prvý na rane si? Hej. Chodíme do fitka, ale ja sa dobre cítim, človeče. No, ja sa dobre cítim po 20. hodinu, potom príde únava. Áno. Tak potom príde víno. A zase nemám. To ja. Môžem ti dať vodu. Počuť. Chceš? Ne. No len ti. Prosím ťa, no a také, keď už hovoríme o tom veku a tak, a také riešiš, že životosprávu, tak chodíš cvičiť, tak ale nejaká životospráva je, či? Ono to musí všetko byť s mierou, hej. Ja sa najskôr sa nažerem. Áno. Potom si vypijem a dva dni to ľutujem. No. Patrí to k môjmu veku. Áno. A s takými tými hejtermi a toto, ty máš nejaké... Ja viem, ja dokonca mám o tom pesničku. Čo, k tomu sa dostaneme? Áno. K tomu sa dostaneme, ja som ti chcel zaspievať. Už aj? No hejteri sú všelijakí, a tie influenceri, čo? Jo, influencer. No. To je dneska každý influencer, každý tretí je coach. Áno. A mne sa ale páči, že ľudia, ktorí sú nad tým, viete, ak sú tie meme obrázky, lebo... Cez internet vám každý radí, máš toto robiť, toto, dýchaj, nedýchaj. Ty už nedýchaj. A taký obrazok krásny, taký, jak ten jogin, tak to sedí v tej polohe a tam je hore napísané, že keď zavrieš jedny dvere, ďalšie sa ti otvoria. A pod tým, viem to dobre, mal som dáciu. To je úžasné. Jaj. Treba si z toho robiť srandu, lebo dneska je toľko tých klamlivých profilov. Každý je influencer, každý je coach, každý je neviem, čo ti káže, jak máš žiť. Ľudia, žite, jak sa dá. Není to dlhé. Pôjdeme akože k tej pesničke, to je bolo toto hejteri, ale to tak to musíme ešte, kým začneme tu vyspevovať, že tak to nie, však vtip to musí, nie? Áno.
Peťovom pod... No tak to by však, to je už legendárne aj u teba jednak. Jaký vtip? Aj u nás... Poveďte tému. Na našom Facebooku. Čo? Tak opilecky musíš dať, či nie? Opilecky neviem, tam je nový? Málo toho. Ty si chcel nejaký povedať vtip, nie? Ja, tak tých vtipov je milión. Máme toľko času? No tak teraz jeden, Teraz mi jeden tak ako jeden. Prišiel na rozum, som ho už dlho nehovoril, jak sedia takí dvaja bačovia na salaši pri chalupe, horí tam ohník a popíjajú a dlho je ticho, 20 minút a po 20 minútach povie, že hej, Jožo, na jaseň mi zhorala strecha. Dajú si pol deci, vypijú, zase sú 20 minút ticho a po 20 minútach ten druhý hovorí, že oj, a mne lanského roku medveď 3 ovce z kantriu. A zase sú 20 minút ticho, zase vypijú. Po 20 minút ten zase hovorí, že... Aj, ale slabá úroda vlny bola toho roku. A zase sú 20 minút ticho, vypijú. A na to ten jeden hovorí, že... Ty počúvaj ma, Jožo, tuto, my sa tu o takýchto hovadinách rozprávame. O vlne, o tom, ako zhorala strecha, slabá úroda, dole v meste. Ľudia aj inteligentnejšie rozprávajú o politike, o filozofii, o športe a my tu o týchto našich blbostiach. Zase vypijú a po 20 minútach Jožo hovorí, že... Hej, Jano, trápi ma Honduras. A Jožo mu na to povie... Oj, tak si ho nebabrí. Ja viem jeden. No. Ja viem, že to bude na YouTube. Zase mi samoobsluhy budú zastavovať, že ja tak milujem tie vaše a ja. Ktorú? Vtipy. No, rodičia mali dvoch synov. Jeden bol taký stále smutný a druhý veselý, tak išli ku psychológovi a hovorí, že... No, psychológ hovorí, jeden je absolútny optimista a jeden je absolútny pesimista. Že vážne, tak išli domov a rozmýšľali, čo blížia sa Vianoce, takže to otestujú. Tak mali dve detské izby, zazvonili na zvonček, že Ježiško ide a jednému dali do izby samé špičkové hračky, všetky tie Gameboye, videohry, autička na diaľkové ovládanie, najlepšie hračky, mobily a tak ďalej, tablety a tak. A druhému vykydli do detskej izby pokolená hnoja tomu optimistovi. A pesimista išiel, vošiel medzi tie hračky, oni po pol hodiny vojdu, on tam sedí na tej kope rozbalených hračiek, hovorí, ľudia, vy ste mi skazili Vianoce. Čože? Veď to treba sa to učiť obsluhovať, musíte to updateovať, furt to musíte nabíjať, vy ste mi skazili Vianoce. Zabuchli dvere, vojdu, ten optimista chodí po kolena v tom hnoji a takto niečo hľadá, hovorí, ľudia, taká kopa hnoja, veď tu niekde musí byť drevený koník. Tak to je pravda. No. Taký jeden krátky ma napadol, neviem, či ho poznáš, Peter, že žena hovorí, že 10 rokov som omylom miesto antikoncepcie užívala antidepresíva. A teraz mám 11 detí a je mi to úplne jedno. No, takže to vtipy sme museli. Áno. Vraciame sa oblúkom k tým influencerom a k tým, čo sme to hovorili, tým hejteri a tak. A falošné profily a to, čo teraz stále je. Áno. Počkaj, tak teraz ty máš tú pesničku o tých hejteroch. Áno. Tak to si myslím, že to by si tu zaspieval, aj vás to naučíme. Ja to skúsim. Ale počkaj, musíme, nie, my si najprv musíme založiť tie falošné profily, ozaj. Á, dobre. Hej, počkaj, tak ja, dajme teda, telefón mi dajte a musíme si vybrať fotku. Že mám takú aplikáciu, že aby nás... Tak ja by som si... Neviem, kam si to mieril, ale dobre. No. To by mohlo byť, nie? A ty, aký si? Á. Čo? Dobre. Krásna som. Krásne. Počkaj, ale toto by nás možno spoznali, tak dajme si také. Áno. No. To je úžasné. Úžasné, toto, poď teraz.
Deti, takto by sme vyzerali ako deti. Ahojte! Jeden pomaranč sa zalúbil raz do Darinky. Nový album Peter, Naď a deti. Počkaj ešte, mám ešte niečo? Joj, pozrieš. Človeče, takto. S týmto môžeš aj do volieb, človeče. Takto budeme vyzerať, ale počkaj, Belmondo, nie? Belmondo. O, taký potifúse, ale dobré. Belmondo potifúse. Potifúse. Toto som jak Janko Lehocký. Lode majú mená žien. O nich ten svoj dávny sen. Janko sníva. Janko sníva. Dobre, no, ne? Dobre. Maťo, ty chceš tiež? Idem sa zapojiť do hry s vami? Áno. Toto je krásne. Daj. Dúb! Ty kokos! Kaj, zapeš ako to. To nemáš zle ani toto. Počkaj. Tu máš fešáka, ti dáme. No! Čo? No dobre. Niečo si z toho vyberieme. Tak počkaj, ja ti dám takto mikrofóne, aby ťa bolo počuť. Ja som napísal pesničku, takú súčasnú. Takže skúsime to. Už aj tvoj sused má internet, konečne si ho všimne svet. Už má 5 prezývok, falošné mená, 2 ako muž a 3 ako žena. Četuje v trenkách v kuchyni, hrdina diskusnej skupiny. Už letia vzduchom mindráky, nenávisť dokáže zázraky. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí, nikto vám neverí. Sused pod prezývkou Lucina láka chlapov aj do kina. Potom jak sexy Renátka príde do parku pre lízatka. Už aj tvoj sused má internet, konečne si ho všimne svet. Klávesnica jak samopal, názory reči samý sval. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí, nikto vám neverí. Sused je dnes vzorný pacient, v ústave však nemá prístup na net. Však môže nosiť dámske prádlo, nie je totiž prvý, komu z internetu hráblo. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí. Hejteri, hejteri, nikto vám neverí, nikto vám neverí. Ďakujem. No, ďakujem krásne. Peter Nač! Peter Marcin! Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Julia Lorencovič.
Dobrý večer. Dobrý večer. Dobre vám zahrali. Pekne, pekne. Vyračiš Karibiku. Áno, ďakujem veľmi pekne. No tak Julia Lorencovič je navigačná dôstojnička. Áno. Áno. A vlastne prvá, a neviem, či aj nie jediná Slovenka v pozícii, mám to tu napísané, operačnej manažérky pre svetovú databázu prístavov. To zje tak bolo. Hej. Čo? To vám pristane. Áno. To vám pristane. To... No, takže jediná asi nie Slovenka. Čo? No, takáto dôstojnička. No dôstojnička určite nie. Už máme, dokonca máme aj kapitánku Slovenku. Máme kapitánku Slovenku? Mm. Ona taký veľký ľudia. Máme čerstvu, pozdravujem ju. Fakt? Áno, áno. Hej. Takže už určite nie som jediná, ale bola som pravdepodobne jedna z prvých, ktorá... Jedna z prvých. ...zamestnala no, týchto veľkých lodie. Ale bolo to najprv, ste začínali na tých obrovských výletných lotiach, na tých kruizeroch. Áno, áno, však? Presne tak, no. No, ale tam, že úplne, že od začiatku, nie? Že teda ako od všetky povolania, že ste tam prešli vlastne. Áno, nie? Od paluby. Od paluby. Úplne, no, áno. No? No, začínala som naozaj úplne od začiatku. Najprv som začínala od čašničky v hotelovom departamente. To bolo ešte veľmi dávno, pred nejakými 24 rokmi. A potom, samozrejme, som si pomaličky šlapala taký ten rebríček. Až som sa rozhodla, že proste v tej reštaurácii ma to vôbec nebavilo. Jasné. A chcela by som radšej niečo zaujímavejšie a prečo nie rovno na mostík, ne? No a? No, takže som sa rozhodla, že pôjdem na vysokú školu. Tak som si ju vyštudovala a nakoniec som skončila... Čiže vysoká škola nejaká námorná, či ako sa to volá? Áno, v Poľsku, kde nie som vyštudovala vysokú školu. Áno. A nakoniec som skončila aj tak len pri tých podlahách, pretože keď som skončila školu, tak ako kadet si musí každý prejsť všetkým, ja všetkými pozíciami. Toto... No. Takže nakoniec aj inšpekcie tých špinavých nádrží a všetkých tých podlah, brúsenie, zábradlia, lakovanie a čistenie, takže... Aj napriek tomu, že už predtým som bola na tých lodiach pekne v toxíde a tak, tak ano. Neskôr som sa zase vrátila dole, ale pomaličky som išla až na ten ano. Mostík. No ale potom z tých výletných lodí vlastne na ten simulátor, nie? V Holandsku niekde. Áno. No a toto, že, čo to bolo, že učili ste kapitánov, že ako majú parkovať, hej? Nie, tak celkom, tak presne ako aj piloti musia prechádzať nejakými tými pravidelnými testami a zdokonalovať sa v tej navigácii. Stále prichádzajú nové technológie, nové softvery a takto. No. Takže aj v tom námorníctve to je niečo obdobné. Každý navigačný dôstojník, každý inžinier, kapitán musia prechádzať takýmito simulátormi a tam sa učia prípadom, ktoré možno snáď nikdy nezažijú. Požiar na palube, človek cez palubu, proste takéto silná búrka. No, no. Východňari na palube. Všetko vypili. No. No, silná búrka, no. Ale navigovať aj do vlastne, aj to, čo sa môže stať na mori, ale aj také, že ako, dobre som povedal, že aj zaparkovať v tom prístave, nie? Áno, áno, áno. Sú... Lebo to nie je sranda s takou ľuďou, že to je... No, niekto nevie ani za autom, niekto nevie s ľuďom. No, že toto, tak, no. Ale... Že toto. Ale áno, samozrejme, učia sa a najmä, keď prechádzajú dôstojníci z konavigátora na toho hlavného navigátora a tak, a na tie vyššie a vyššie funkcie až po toho kapitána, tak stále musia ísť a zdokonalovať sa v manevrovaní lodi. A sú rôzne systémy na manevrovanie lodi. No. Sú aj také tie konvenčné, také kvázi staromodnejšie, čo sa používa väčšinou na tých nákladných lodiach. Takže tých... kričia aj... Nič, nie? Aj tak. Aj tak áno. Ale potom sú také modernejšie systémy, ktoré vlastne sa musia naučiť, ako manevrovať s loďou aj na mieste, otáčať sa a tak, bez tých vlečných člnov. Jasne. Tak a zacúvať, zaparkovať, hotovo. Áno, no. Toto ste ich učili. Áno. Ale také tie výletné lode, však neviem, či ste boli niekto, však to je obrovské. Tam je 5-6 tisíc ľudí na tej lodi, to je vlastne jedno mesto plávajúce. Áno, je to plávajúce mesto, no. Tak tam je všetko. Je tam všetko. To naozaj ľudia si nevedia ani predstaviť, že čo všetko tam naozaj môže na tej lodi byť. A keď sa pozriete na takú výletnú loď, tak si myslíte, no dobre, tak sú tam nejaké tie kajuty, nejaké tie bazény a bufety možno. Ale áno, aj tých reštaurácií tam je, samozrejme od veľkosti lode, ale tých 22 až 27 reštaurácií na lodi. A na mojej poslednej lodi, na ktorej som slúžila ešte aktívne, tak takisto sme mali... za každých okolností, okolo tých 6,5 tisíc ľudí, vrátanie pasažierov a posádky. A
A potom sa ma väčšinou pýtajú, že a povedz nejakú takú perličku. No, že to som chcel práve, áno. Že čo všetko tam je, no tak na lodi je naozaj všetko. Nie sú že to tam je... Aj nemocnica. Nemocnica tam musí byť, nie? Aj väzenie. Väzenie? Áno. Väzenie. No, áno. Väzenie. Aj, áno, keď to vypijú východňari viac, tak... Aj väzenie, no. Bohužiaľ, práve alkohol je veľakrát práve ten dôvod, áno. Prečo tí ľudia odchádzajú do toho väzenia nedobrovoľne, no. Na tých dlhých plavbách však to sa stane aj také, že veľa dôchodcov tam chodí na tie plavby, nie? Áno, aj. A že teda niekto do toho prístavu posledného ani čo? Nedojde? Nedojde, no. No, že tam je aj... No, áno, že? Aj keď to možnosť nie je morbidne, ale prídu si proste na palubu umrieť, no. No, že tam je, no keď sme hovorili, čo tam je všetko, možno tak aj marnica, že vraj tam je. Áno. No. Chladničky, no. Chladničky sú tam, áno. Hej. A to sa stane pravidelne, nie? Mm-hmm. Bohužiaľ, áno, no. Pretože ono väčšinou to tak býva, no, že človek je v takom tom napätí a funguje celý rok, ide pod takým stresom a nakoniec príde na palubu a konečne sa uvoľní, mám dovolenku a na druhý deň si proste umrie. Fakt? No. Takže to je taký stredný vek možno, hej? Mm-hmm. Takže treba vystresovaný, vystresovaný treba stále byť. Stále tá hladina stresu. Áno, vystresovaný od rána do večera, áno. Áno. No, no. A mňa ešte fascinujú tí, jak sa to volá, peer runners? To je, že keď nevedia dobehnúť na loď, nie? Že ich ľudia pozorujú. Lebo to sa, že loď to zatrúbi, o 5:00, dajme tomu po obede. A vieš, že, hej, v meste. To počuť, nie? A teraz všetci pozorujú, jak tí bežia a niektoré nedobehnú, že? Nedobehnú. Na to vám poviem príhodu. No. Loď bola v prístave a kapitán samozrejme nebude čakať. On čaká chvíľočku, ale nemôže. Čakať. Samozrejme, on má zodpovednosť za tých 6000 ľudí, ktorých musí dopraviť do ďalšieho prístavu, samozrejme. Takže bol taký prípad a to sa dodnes rozpráva v našej spoločnosti, tento prípad, lebo to je fakt ojedinelý. Bola rodinka, maminka, tatinko a dieťa. A boli takí na takej lepšej palube, hej. Fakt, že mali nejaký drahý penthouse. No a bohužiaľ nedobehli, pretože boli na pláži, oddychovali, relaxovali, pili a neuvedomili si, pretože tie lode chodia aj cez časové zóny. Ano. A neuvedomili si, že sa práve v ten deň alebo tú noc predtým menila časová zóna a oni stále nezmenené hodinky, čiže oni skoro neprišli do prístavu. V každom prístave v takomto prípade čaká agent, ktorý ich potom zoberie a prepravuje na vlastné náklady, bohužiaľ, akože do ďalšieho prístavu. Tak prišli do ďalšieho prístavu, celý šťastný, že sú konečne na lodi, síce jednu noc minuli v hoteli, ale tak. Prišli na palubu, zobrali si veci, najedli sa, išli zase na pláž. A oni zase zmeškali. Zase zmeškali. No. No, takže to je naozaj prípad, že dvakrát po sebe, tak neviem, či chceli spať na lodi alebo v hoteli. Toto ja som vždycky videl, sa tlieska tým ľuďom, ktorí bežia. Áno. Ľudia sú už pripravení, viete, na tých palubách a tlieskajú, niektorí dobehnú, niektorí nie. Niektorí idú takto, samozrejme, hlavne v Karibiku, nie? Alebo opretí o niekoho, nie? Alebo opretí o niekoho, no. Ja tu mám nejakých len pár fotiek, to je z tých výletných lodí, ale vy ste tam teda v tej uniforme, aby sme vás videli. Tak to si môžeme pustiť, no tak takéto velikánske. No to je moja posledná loď, čo tam bola prvá, no. Tu je cez Panamský prieplav, keď sme prechádzali. A po bokoch, ako vidíte, len takých 15-20 cm priestor. No, tu je na Karibiku San Tomase. Dve vedľa takto, seba. Keď dve sestry vedľa seba, no tak to stávam. No a toto ste, takto. Tu je na mostíku, áno. No, tak to tak len. No ale teraz, v súčasnosti ale v Španielsku žijete. Áno. Áno. A tam teda vlastne čo, aj s manželom, aj s deťmi? Áno, celá rodina, no. Celá rodina. No. A manžel tiež nejaký kapitán alebo niečo? Nie, manžel sa stará o našu cestovku. Ja aj máte cestovku, a to súvisí to s tými loďami určite, samozrejme? Všetko len lode. To je jasné. A deti sú? A deti sú. Sú? Dve. Dve, áno. Áno, chodia tam do školy. Do školy tam chodia, áno. No ale vy tam pracujete, nie? Teda v Španielsku máte to, čo vlastne... Áno. Teraz je aká náplň? No, ja teraz mám takú náplň práce, že, tak jak ste na začiatku spomínali, že starám sa vlastne o jednu databázu a hlavná firma sídlí mimo Európy. Ano. A ja vlastne pre nich robím takú zodpovednú funkciu, že všetky tie také veľké tankery a nákladné lode, ktoré chodia po celom svete,
tak pre nich získavame tie limity do prístavov. Čiže všade po svete máme agentov. Tam sú 10 tisíce prístavov a terminálov po celom svete. A oni, keď chcú ísť z jedného prístavu do druhého, tak ten tanker potrebuje vedieť, že aký môže mať maximálny ponor, svoju dĺžku, výšku, keď idú pod nejaké mosty a takéto. A toto všetko my získavame vlastne od tých agentov v jednotlivých prístavoch a potom potrebujeme vedieť ten a ten tanker alebo ten, tá spoločnosť, potom tí majitelia lodí potrebujú vedieť, ktorú tú loď vyberať z flotily správne, aby mohla ísť... Aby tam zaparkovala. Áno, tak. Aby mohla ísť do jedného, do druhého prístavu, tu vyložiť, tu naložiť a tak. No a na loď už čo? Už nie? Na lode chodívame stále. Ale nie na výlet. Ale... Akože tak už, kapitánka, čo? Nie, no už tak, nie, už toto, už nie? By som od deti neodišla na takú dobu, nie. To je s deťmi. Plavčíci mali budú, čo? Palubu drhnúť pekne. No a... Nebudem im to vyhovárať, ale ani nahovárať. Takže držíme palce. Ďakujem pekne. Nech sa vám darí. Ďakujem, že ste nás prišli pozrieť. Ďakujem, Julia Lorencovič! A na záver, samozrejme... Oslávenec Peter Naď, aj so svojou kapelou, pozor, aj s kapelou Indigo. Áno, ktorá bude mať 40 rokov. Ktorá bude mať 40 rokov. Sú tam dvaja Ružomberčania. Nie? Áno, ty si áno, tiež, takže tiež. Lokál patriotizmus musí byť. Takže ideme oslavovať teraz s tebou. Tak nám zahraj si na vlastnú slavesi. Zahrajme na takú novú pesničku. Novú pesničku, nech sa páči. Stratený jak mince z reťazky brušnej tanečice. Mám som teplo ženy a teraz tu chladnem sám. Láska je jak reťaz, kde jeden zvoní od druhého. Dobré mapy drhám a sám neviem kam. Bežený som stratený, som polovica z muža. Bez ženy som stratený, máš veľkém Božia. Bez ženy som stratený, vypadám si márny, stále si ťa prikladám na otvorené rany. Zas mi tancuj nahá, s reťazkou okolo bokov, nech sa s nami plní. Celý svet, celá noc na tele ti zvoní. Hymna slobodných rokov, zdvihni ma schodníka, spievam ti o pomoc. Bez ženy som stratený, som polovica z muža. Bez ženy som stratený, a šľapem po ružia. Bez ženy som stratený, vypadá zima. Stále si ťa prikladám na otvorené rady. Si omamná jak víno, rozlej sa mi do žil. Nebyť teba ženská, dávno by som nežil. Stratený jak minca, z reťazky prúšnej tanečnice. Mal som teplo ženy a teraz tu chladnem sám. Bez ženy som stratený, som polovica z muža. Bez ženy som stratený, až ľapej po ružia. Bez ženy som stratený, pripadám si márny, stále si ťa pripadám na to. Dámy a páni, to je na dnes všetko. Dnes tu s nami boli Maťo Landl.
Peter Naď a Inigo. Peter Marcin. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa nás prišli pozrieť. A vám, milí diváci, ďakujem, že nás sledujete. Sledujte nás aj na budúce. Dovidenia.